Ahojte. Máme začiatok roka a s tým prichádzajú aj všetky novoročné predsavzatia. No, ja si novoročné predsavzatia nedávam, pretože mi to nikdy nefungovalo a myslím si, že mi to ani nebude fungovať. Problém novoročných predsavzatí je, že sú strašne nárazové. Sú z ničoho, zrazu chceme všetko a chceme to okamžite a keď sa nám to nepodarí, sme z toho frustrovaní a smutní a v končnom dôsledku sme na tom horšie ako predtým. Napríklad od nového roka začnem cvičiť, začnem zdravo jesť a neviem čo. To není plán, tým si nebudujeme ani návyk, nemá to hlavu a petu a preto si myslím, že si treba dávať nie novoročné predsavzatia, ale robiť si takú tabulu vízií na ďalší rok, na rok 2026, kde si napísať, v čom by sme sa chceli zlepšiť, na čo by sme sa chceli zamerať. Napríklad ja som mala tento rok, že chodiť viacej na dovolenky, budem chorá, tak naozaj si proste oddychnúť a takéto veci, takéto skôr myšlienky, na ktoré sa chcem zamerať. Kľudne si to dajte do nejaké slogany, nejaké proste obrázky, dajte si to na tabulu a niekam, kde sa na to budete proste pozerať, budete mať okamžitú spätnú väzbu, či sa vám to darí alebo nie. Sice nebudete 100% a myslím si, že skôr začnete robiť veci, keď príjmete to, že nebudete 100%. Že proste ja som tu teraz a idem proste cvičiť, podarí sa mi cvičiť raz za týždeň a je to super, je to mega. Ak sa mi nedarí cvičiť raz za týždeň, chodím proste na prechádzky, spravím si 1-2 obedy za týždeň, fakt vyvážené a premyslené a je to super pokrok a treba sa z toho tešiť, treba byť z toho rád, že sa približujeme k niečomu, čo by sme chceli. Takže toto je taká moja myšlienka a ja si určite spravím. Ja som si premyslela, čo by som chcela v tomto roku dosiahnuť, kam by som sa chcela posunúť a chcem na tom pracovať, chcem si napísať presné body a ako k tomu dosiahnuť, naozaj, že úplne od drobna, aj po malých krôčkach a pomaly ďalej zajdeš. Majte sa.